Naša škola oslavuje tento rok 30. narodeniny. Pri tejto príležitosti vznikol nápad na školský merč. Oblečenie, ktoré bude reprezentovať našu školu, ale bude najmä výstižné, zábavné a originálne. Mojou úlohou pri tvorbe merču bolo tieto krásne ilustrácie hodiť do nejakej vhodnejšej formy na použitie na trička a ostatné materiály. Mojou úlohou bolo kresliť, ilustrovať a významné osobnosti. Boli sme 3 pani učiteľky. Odrazu sme sa rozhodli, že ideme kresliť osobnosti, ktoré budú gratulovať našej škole k 30. výročiu. A za 5 minút sme vymysleli, ktoré to budú osobnosti. Samozrejme, že ešte došlo k nejakým obmenám, ale to bola pohoda. Bolo to v júni, nie, v máji. Nie, v júni. Bolo to presne v júni, koncom júna, vtedy došlo k prvotnej idee. Ja som začala kresliť v auguste a myslím, že trvalo to do októbra. A od októbra prevzal žezlo Ondrej. Tak? Tak nejak, no. V priebehu októbra sme začali už prvé kresby pretvádzať do tej finálnej podoby. Trvalo to suma sumarum do konca novembra, kedy išli veci do tlače. Čierne a biele trička, šálky a tašky, na ktorých sú nakreslené známe osobnosti, ako napríklad Leonardo da Vinci, Mária Sklodovská či William Shakespeare. Merč taktiež obsahuje QR kód, po ktorého nasnívaní si môžete o známej osobnosti prečítať viac. Ja by som asi išiel do Sokrata. No, ja som tiež chcela povedať Sokrates. Takto sme sa rozhodli oslaviť naše narodeniny, naša škola. Tak ich poďme oslaviť spoločne nosením našeho školského merču. Pre Gimi News Zoja Petrová.